Začína to tu voňať ako Vianoce, doslova. Ak prevádzkujete obchod, toto je najväčšia sezóna v roku. Dúfam teda, že ste pripravení s darčekmi, ktoré sa budú predávať ako teplé rožky. V dnešnej časti dokážete toto. Predať sa pozrieme na vianočné darčekové nápady inšpirované dávnou múdrosťou. Máme tu vtipné vianočné mydlá, darčekové sady, vianočných šumivých bomb do kúpeľa, vianočné vonné oleje, spreje do miestnosti, dekorácie inšpirované prírodou. Máme tu aj magickú drevenú škatulku v tvare anjela. Máme anjelské krídla a dokonca aj farebný sobimach. Chcem, aby ste uhádali, čo je v tejto magickej drevenej krabičke a ja vám to prezradím na konci. Určite to napíšte do komentárov. Takže ak ste predajca, ktorý hľadá nápady, vďaka ktorým budú zákazníci nakupovať a vrácať sa, zostaňte naladení, toto video je pre vás. Vieš toto predať? Takže najprv sa pozrime na jeden z mojich osobných favoritov, vianočnú kolekciu šľahaného mydla. Tieto luxusné mydlá sú dostupné v 5 rôznych vôňach inšpirovaných Vianocami, vrátane útulných zimných nocí, biele Vianoce, mrazená cukrová slivka, teplý perník a slávnostné ráno. Tieto mydlá sú vegánske, netestované na zvieratách, bez parabénov a bez SLS. Všetko, čo si zákazníci teraz žiadajú. Takže to spĺňa všetky tieto požiadavky. Majú krémovú ľahkú textúru, ktorá môže slúžiť aj ako holiaci krém alebo pena na holenie. Maloobchodný typ pre šľahané mydlá. Vystavte ich v košíku s testovacími kelímkami a drevenými špachtľami, aby si zákazníci mohli naozaj vyskúšať textúru mydla. Tento zmyslový zážitok sa určite premení na predaj. Tieto mydlá, tieto šľahané mydlá sa predávajú v baleniach po troch, 120 gramov v pohári a krásne strieborné viečka. Sú skvelé do vopred pripravených darčekových balíčkov. Dokážete to predať? Ďalej tu máme tiež naše špeciálne vianočné vonné oleje. Tieto sú flaškované tu v Sheffielde v našej sesterskej spoločnosti. Ave Aromatics. Nájdete tu skutočne 22 rôznych a jedinečných vôní, od príjemnej škorice cez lahodné varené víno až po svieže a zasnežené borovicové lesy. Naozaj útulné vône? Môžete ich predávať jednotlivo alebo ešte lepšie, vytvoriť sadu, predávať ich s aromalampami a vytvárať tak naozaj krásne darčekové sady. Tip pre veľkoobchod: majte vždy jeden horúci vo svojom obchode. Možno s malou poznámkou, aby ste ukázali, ktorý z nich horí a tá slávnostná vôňa ich prevonia. Viete toto predať? Ak chceš niečo, čo pôsobí skutočne prémiovo a luxusne, pozri si túto úžasnú sadu vianočných vonných olejov. Tu dostaneš 12 malých mini fľaštičiek po 5 ml, každú s úplne inou jedinečnou vôňou. Takže tu máme napríklad kadidlo, vianočný veniec, môj absolútne obľúbený cezmína a brečtan. Tieto sú perfektné ako samostatné darčeky alebo pre milovníkov tvorenia, ktorí si chcú vyrobiť vlastné sviečky, možno voskové taveniny alebo popfury. Tip pre maloobchod. Môžeš ich poukladať ako adventné kalendáre. Pre maximálny vizuálny efekt. Vieš toto predať? Vianoce však nie sú len o vôni, ale aj o výzdobe. Takže tu máme tieto ručne vyrobené anielské krídla z dreva s vintage bielou patinou. Sú to naozaj nádherné dekorácie, ktoré sa dajú zavesiť po dome počas Vianoc alebo ako výrazný prvok na vianočný stromček. Sú tiež natreté na zadnej strane tabuľovou farbou, takže si zákazníci môžu na zadnú stranu napísať odkaz alebo dokonca svoje meno.
A keď už hovoríme o prírode, pozrite si našu kolekciu Stratený v lese z mangového dreva. Zelené smaltované povrchy, vyrezávané stromy, siluety jeleňov. Ideálne na výzdobu s lesnou tematikou alebo do výkladov. Vianočné spreje do miestnosti sú veľmi obľúbené, pretože každý chce, aby jeho domov voňal po Vianociach, pre hostí aj pre seba. Máme 5 rôznych vôní, ktoré sa zhodujú aj s našimi penivými mydlami. Máme útulné zimné noci, cukrová slivka s polevou, biele Vianoce, slávnostné ráno a teplý perník, môj obľúbený. Sú vyrobené vo Veľkej Británii a sú bezpečné na použitie aj na posteľnú bielizeň, takže zákazníci môžu dokonca zaspávať s vôňou Vianoc. Dokážete to predať? Šumivé bomby do kúpela sú vždy stavka na istotu a my sme vám to uľahčili, pretože tu máme darčekové sady vianočných bomb do kúpela. Dodávajú sa v balení po 4. Každá je samostatne zabalená a má iný tvar, napríklad snehová vločka, perníkový muž, snehuliak a hviezda. Majú aj rôzne vône. Máme pomarančovú, slívkovú, čokoládovú, rozmarínovú. Toto sú naozaj krásne vianočné darčeky. Vieš toto predať? Máme tu aj upokojujúce tabletky. Takže prichádzajú v útulných zimných nociach, bielých Vianociach, cukrových tabletkách s polevou, teplých perníkoch, slávnostných ránach. Tipom je nechať 1 alebo 2 denne vyšumieť vo vode. Alebo vaši zákazníci sledujú. Ak tam budú deti, budú ohromené a hneď vám predajú krabicu. A nakoniec tu máme sobí mach. Tieto vytvárajú krásne dekorácie, máme ich v 14 rôznych farbách, takže si ich určite pozrite, takže si môžete vytvoriť dekoráciu podľa vlastných predstav. Sú tiež veľmi zmyslovým zážitkom, na dotyk sú naozaj príjemné a môžu tvoriť skvelé darčekové krabičky, okrem tých, ktoré už máme, takže ak chcete vytvoriť darčekové sady pre svojich zákazníkov, predávame aj darčekové krabičky. Vieš toto predať? A čo je v magickej jačmenej krabičke, pýtate sa? Ak ste to napísali do komentárov, tu je odhalenie. Vo vnútri sme mali náramok z rúženínu na posilnenie energie. Povedal niekto náramok? Dajte mi vedieť. Takže to je všetko. Máme rôzne darčeky, vône, dekorácie, skrátka všetko pre každého, čo môže premeniť váš obchod na vianočnú rozprávku. Vieš toto predať? Myslím, že áno. Nezabudnite sa čoskoro zásobiť, aby ste boli pripravení na najziskovejšiu sezónu. Veselé Vianoce, trochu skoro. Vieš toto predať?